Momentálne sa nachádzame na Strojníckej fakulte Slovenskej technickej univerzity, kde sa koná podujatie k 165. výročiu narodenia nášho najväčšieho fyzika slovenského Aurela Stodolu. Doba sa zmenila a dnes potrebujeme technikov a tí nie sú. Vy máte naozaj skvelú budúcnosť. Prvé miesto za bakalárskú prácu udeľujeme pánovi Pavlovi Jakovi. Prvé miesto v kategórii diplomových prác získal inžinier Filip Petrík. Pán profesor Bracník, náš vedúci katedry, nám dal akože prvú úlohu, že teda chalani, prihláste sa do tejto súťaže a uvidíme, že možno, že motika vystrelia. Som tu, motika vystrelila, takže možno, že aj také povzbudenie pre vás, dámy a páni, ktorí čakajú záverečné práce. Poďme na kategóriu najlepšia študentská práca Strojníckej fakulty STU. Je ňou bakalárska práca Timona Izáka. Cenu Aurela Stodolu za najlepšie bakalárske diplomové a dizertačné práce udeľujeme už po 16. krát. Tento rok je špecifický v tom, že sa nám prihlásilo až 11 bakalárskych prác, 22 diplomových. Práve preto sme sa rozhodli oceniť až 2 diplomovky a 4 dizertačné práce. Je to najviac v histórii a spolu je to 37 záverečných prác.